Krásne nedeľné predpoludne v tejto chvíli želám nášmu dnešnému vzácnemu hostovi, herec a aj čerstvý jubilant. Ady Hajde je u nás v rádiu Melody. Vítajte. Dobré ráno. A všetko najlepšie dodatočne želám k narodeninám, k okrúhlinám. nám. E, pozerám sa na vás spokojný s vekom. No, ten vek si nemôžeme vybrať. E, pekne som sa dožil. Pekne, pekne. Náhodou. E, keď mi e, pán Lasica... Mí k 50 blahoželal, ne, a teraz to bude len horšie. <tíklad> tak priznám sa, že medzi 50 a 60 to strašne rýchlo utieklo. Fakt? Inak? Že to hrozne to letí, ale jak som zostarol, a, tak dostávam také krásne role aj v divadle a vo filme hlavne teraz a v takých dobrých seriáloch, že teším sa na toto obdobie, mm -hmm. lebo je lebo už nič nemusím, nemusím už uh, deti sú už vyštudované, čiže môžem si robiť, čo ja chcem mm -hmm. a neplatiť uh, školy, <laughs> ktoré boli <laughs> To vás bol tak ťažilo, <laughs> hej? Že bolo to taký kameň na srdci? že. Nie, to samozrejme manželskou sme si pomáhali, ale veľmi pomáhalo to, keď som bol v nejakom seriáli, mm -hmm. ktorý som nechcel robiť, ale musel som. Mm -hmm. A teraz nemusím nič. A keď nemusím, a zrazu tie role prišli samé. Uh -huh. Ja viem, že máte, áno, pripravené nejaké veľmi pekné prekvapenia, alebo áno, úlohy pre nás. Tuším, od septembra sa môžeme na ne tešiť. Áno, Vo viacerých vás áno. uvidíme. Tak teraz vlastne všetko, čo sme urobili za tie dva roky, teraz pôjde von. Prvý pôjde taký seriál, ktorá, čo napísala Zuzka Zurindová s Petrom Naďom. Robili sme to kedysi pre HBO, ale uh -huh. HBO v Európu zrušili. Vlastne to kúpil Sky Showtime a je to o politikovi, ktorý skončí po desiatich rokoch ho odvolajú. No a ide o to, že ak sa on zaradí medzi svoju rodinu, ktorá tie vlastne, dcery ho dosť nenávidia. Uh -huh. A jak, sa zaradí, jak, jak ho príjme manželka, a príjme, vlastne, že vlastne strati všetko. Ale nie, nie to, nie je to len o politikovi, je to o Ľudia, ktorí sú vo vedúcich postaveniach a zrazu prídu o to postavenie a zrazu prestanú mať kamarátov, nikto im nevolá. Uh -huh, uh -huh. Je to o tej prázdnote. Uh -huh. A na, na, natočil to Honzáhr no A s výborným obsadením, samozrejme, že uh, Ivana Chilková ako manželka, Natali Germany, Petra Dulajová, uh, Slečna Rigova ako deti. No a budúci premiér je. Uh, Milan Ondrík, no a Jacek Kuliak tam hrá, výborné obsadenie, je to 6 dielov, taká miniséria, taká uh -huh. tragikomická, veľmi, uh -huh. veľmi, ale veľmi aktuálna. Uh -huh. Uh -huh. Čiže vlastne od septembra. Od septembra. Áno. No a v oktobri príde na svet nový film, máme čo sme chceli, je to Rozdelené republiky, to je uh, 92-93, ten Silvester je to tiež výborné obsadenie, Polivka, Holubová, Šišková, ja, Judith Bartoš, Budáš, Dano Fischer, Jana Kovalčíková. Patrik Hartl je to o rodine a zistí sa, že tento ich otec má veľký problém. No a ako sa to vyrieši, uvidíme vo mm -hmm. Keď ste spomenuli, že uh, áno, boli prípady seriály ktoré možno, že vás až tak neoslovili, ale zobrali ste ich, lebo ste to potrebovali. A teraz na týchto, alebo pri týchto novinkách vás čo tak najviac oslovilo, zasiahlo za srdce, že chcem to robiť, chcem do toho ísť, lebo? No tak to, sú, to bolo hlavne, samozrejme, to, vždy je to to posledné, čo človek robí, pretože tým sa najviac venuje. No ale ten výťaz bol asi taký, že ten Honzo ma sa zobrala a dal mi rolu, to sú tak, že to sadlo, jak, jak sa hovorí, že našerbel, tak našerbel. Ako asi pekne tak. ste to povedali, riďka. <laughs> áno. <laughs> a, a vlastne tieto charakterové role, ktoré prišli potom, to, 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 nie je to, ja, ja mám rád presne to, ja sa zaoberám vlastne tými rolami, ktoré vlastne teraz pracujem, lebo teraz mám prázdnený Vyplol som, lebo som veľa robil. Mm -hmm. A ja sa na to teším, lebo ten film nemôžeme ovládnuť. Nevieme to, vieme len zahrať tú danú chvíľu, čo od nás režisér chce a čo scenaristi. Ale, ale to divadlo, má, divadlo je živá vec. Mm -hmm. Divadlo je to, čo máte spätnú reakciu hneď. A diváci na nás chodia a máme vypredané. A to, uh -huh. je, to je najviac. Uh -huh, uh -huh. Uh, chcem sa ešte opýtať. Uh, tú 60 ste už oslavili? Bola taká veľká oslava, alebo a ešte no, len tak bude? To bola, to Prvá, prvá <laughs> oslava už bola. Uh -huh. uh, Peter Bondra robí vo v, v Veľkej Lomnici taký charitatívny golfový turnaj, uh -huh. Taký charity cup. A za 14 rokov existencie vyzbierali 331 tisíc eur a všetko rozdali tým deťom. Sú tam, prídu všetci mm -hmm. majstri sveta hokejisti a ja toto obdivujem, že oni, nemus oni by nemuseli robiť nič, lebo oni nemusia robiť mm -hmm. nič, mm -hmm. ale robia to pre tie deti, tie deti tam prídu a my im odozdávame tie šeky. A tento rok sme vybrali 31 tisíc eur a ja, ja som tiež pri príspel mojou Orechovicou, tá sa vydražila za 400 eur. Pekne. Váša doma urobená? Hej, hej, tak to robíte? Áno. Oh, koľko a, rokov sa už tomu a, venujete? No tak teraz to nem, <laughs> cez rádio vám naliať, ale... <laughs> a ešte s pani Magda Vašáriová mi darovala palice Milana Lasicu, mm -hmm. tak som vydražil aj tie za nejakých 700 eur. Mm -hmm. No, mám pripravené ešte veľa vecí, ale tak na, naraz to nemôžeme dať. Takže to bola prvá oslava. Čiže vlastne na golfovom ihrisku, po tom, čo ste oslavovali. Lebo to bolo výborné v tom, že sme oslavovali a vlastne darovali sme deťom nejaké peniaze mm -hmm. a vlastne obdarovali sme tých ľudí, ktorí to potrebujú. Tak to bolo, to bolo výborné, lebo som im povedal, že všetkých večer pozývam, hoci som to sám neplatil. Pekne ste sa zviezli, ale no. je umenie vedieť to tiež. Áno, no samozrejme, že oni tí podnikatelia si nás kúpujú do tých flightov a že aj preto sa vyzberá veľa peňazí, mm -hmm. že oni, oni nás vlastne chcú. A... Tým pádom ja hrám s tými ľuďmi, ktorí si ma kúpia. Ja som bol predajný. <laughs> <laughs> Večer som bol Páči v sa mi, že takto to verejne hovoríte. <laughs> ano, ano. <laughs> Dobre, to bola taká vlastne ako keby kamarádska oslava, charitátivnú charakteru. To bola golfová uh -huh. pre golfistov. No a tak teraz budem ešte musieť urobiť vlozorné pre rodinu v divadle, lebo my máme divadle takzvané Eroha. Uh -huh. A Eroha v divadle Znamená to, že my si zbierame peniaze vždy, keď je nejaká oslava, tak potom dostanete. Ale musíte, musíte spraviť mm -hmm. oslavu, ináč že dostanete peniaze. Ja, aha, čiže takto to je. No mm -hmm. tak to musím spraviť, samozrejme teším sa na to. A vás to baví takto pripravovať akože oslavu? Mm, Či jasná. ste tento typ alebo skôr radšej, že... Ja, čiže... aj ja, ja, tie prekvapenia sú najlepšie, lebo keď som 50 rokov kamaráte, mi dali dýchovku. <laughs> a museli, mi dali taký ten vláčik, blaváčik, čo je Aha. taký od, odporný červený vláčik, čo chodí po Bratislave vždy zavadzá tým motoristom. A tam mi dali takú fotografiu, mm -hmm. moju, no a spravila, sme kúpili tú no, predvádzačku a ona sa naučila moje kurikulum, víte, že tuto chodil a kamaráti. Naozaj? Čiže my sme boli celý vláček kamaráti. Že tuto v Adihajdu chodil do školy, a uh, tu, som, tu chodil do, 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 Krčiem a tak chodili sme po Ale Bratislav, to je aký pekný dárček. mi ale zaspievali pesničku. Uh, teraz tu poviem v takej peknej verzi. Má, má, 50 má, má, a teraz mi spievali 60 samozrejme. Mama má, 60 šestdesi... ani sme sa nenazdali, už je z teba. Herec starý, má máma, má, 60. A toto mi spievali mm -hmm. a potom sme nastúpili do modrého autobusu. Musel som rozdávať modrom autobuse dolozorna mm -hmm. vajíčka, chleba a, a také akože slivovicu, to dá orechovicu. Mm -hmm. A vystúpil som a, dos, a zrazu ma na námestí čakala, čakala dychovka. <laughs> Išiel cez celú dedinu až domov. A to je aké pekné, to je pekné. No jasné, no tak takéto prekvapenia si robíme, to, to sa strašne teším. Mm -hmm. No a... Najbližší vám už urobili takéto prekvapenie nejaké? Najbližší ešte toto boli, no teraz to bude pokračovať uh -huh. a ešte idem na kremnické gagy, ktoré mám veľmi rád sa tam každý rok tam hrám a tam budem mať taký sme boli s Milanom Kňažkom a vlastne o moje 60 uh -huh. a máme kapelu Trezor, pozor divadl, uh -huh. ktorá hrá veľk, veľké svetové hity a ja tam tiež budem spievať Uh, valutového cudzince, lebo tú pesničku som kedysi spieval s Luknárom v divadle Trnava v predstavení Hotel Európa. Jaro Filip urobil muziku a Milan Lasica text. Takže to je pôvodná pesnička, ktorá bola v Trnave a my sme to hrávali a potom samozrejme, že to Milan z nás spieval a aj teraz to spieva myslím, že lípa a dokonca... Ešte niekto to spieval, Roborod to dokonca. Spiel. Uh -huh, uh -huh. No ale pôvodne my sme boli, my sme, my sme originál, tak som to začal spievať. V uh -huh. 40. rokoch aj ja zase. <laughs> ale to je výborné, to je výborné. Ja sa chcem opýtať, že... Uh... 60 tak povediac na krku, hovorí sa, že vraj je v 60-ke človek odolnejší voči stresu a výborne vraj ovláda svoje emócie. Vnímate to na sebe? Potvrdzujete tento Nie. vedecký výskum a fakt? U mňa to neplatí. Viac kričím v tom aute. Vážulka mi hovorí, Adi, oni ťa nepočujú, počujem ťa len ja. Uh -huh. uh... Čo vás najviac rozčuluje? No keď pozerajú do mobilov a naskočí Vodič. zelená a nejdu. Uh -huh trúbim, blikám, kričím neslušné slova. Mm -hmm. nich. <laughs> a vy to nikdy nerobíte, hej? Uh, viete čo? K k učím sa to, že keď šoférem <laughs> nesmiem držať telefón, lebo vidím, že koľko tragédií mm -hmm. sa vlastne stáva len kvôli mobilom, že sú čelné zrážky kvôli tomu, len že ľudia mm -hmm. pozerajú do mobilu. Mm -hmm. Tak mám na to stojan, taký hlasov ovládam to. Hlasom. Áno. Takže snažím sa telefonovať, telefonujem počas jazdy, ale nepíšem. Uh -huh, uh -huh, nepíšete. Uh, vy originálne sa voláte Vladimír Hajdu, o vás to možno že... Uh, nie všetci vedia, áno, v rodnom liste to máte, ale rozmýšľala som, či ste si naozaj nechceli to meno zmeniť na Ady, keďže vlastne všetci vaši kamaráti známi, alebo niekto vás doma volá, že Vladimír Vladko. Vladko ma volala maminka, uh -huh. uh, bratia ma volajú dodnes Masox, slabší vývar, pretože som posledný v rodine. A v... vlastne už nikto ma nemolá. Vládko, len maminka ma volala. Aha, aha. Takže či ste neuvažovali, že už keď ne, ma... Tak... Nechám to tak, však všetci ma volajú ády už to. Aha. Čiže Ady je to výborné, ale zatiaľ sme zmena ne, nehrozí žiadna. A... Ne, nebudem to meniť, je to toľko, by to bolo toľko problémov legislatívnych zmeniť <laughs> to na všetkých papieroch. Nechám to tak. Dobre, ale nenechali ste napríklad letnú dovolenku. A vy ste pred pár dňami sa vrátili vlastne letná dovolenka, to je nie? Ten no. váš výlet v Hajsku no. s rodinkou, čo ste boli. A tam, keď sme sa aj pred týmto rozhovorom rozprávali, tak ste spomenuli, že Dobre ste si oddychli, aj keď by ste vraj pozmenili uh, ten, tie destinácie, že najprv by ste jednu vymenili za druhú a opačne, tak prezrať aj našim poslucháčom, že Hej, kde ste to boli konkrétne? Bol som si, lebo mám veľa priateľov, ktoré uh, majú aj nejaké domy na Mui, že v Thajsku. A nikdy som nebol v Ázii, tak teraz už uh, deti sa živia samé, tak už nemusím to platiť. Ja tak sme si naši, na 60 na sme si dali takýto, uh -huh. takýto krásny výlet symbol s nami. No a uh, to je jak raj na zemi, by som to nazval, že tí, ale o, o tých ľudí, ak sa k vám chovajú, že oni sa všetci usmievajú, oni sú uslužní. Ja som tam nezažil jeden konflikt, bol som tam tri týždne. Len keď som prišiel do Bankoku, zažil som, že 12 miliónov ľudí ma chce zraziť a nevedel som prejsť cez tak som sa bál, že najprv by som išiel do Bankoku a potom by som si išiel oddychnúť, že by som to zmenil, lebo mm -hmm. on, to, on, ono to je úplne iný svet, nevieme si to predstaviť, že to obrovské bohatstvo, a čo je aj tam, ale tí najchudobnejší ľudia sú úplne spokojní, vedia žiť úplne z mála, ale vlastne si vária, že si to môžete nájsť za, za 2 eurá úplne na ulici bezpečne, nikdy uh -huh. by nebolo z ničoho zlé. Uh -huh. A jedol som aj tam, že som si prehľadal tie drahšie reštaurácie, Tie drahšie restaurácie sú vlastne u nás, u nás sú úplne, že priemerné menúčka. Uh -huh. uh -huh. no ale tí ľudia boli fantastickí. To bolo, čo sa aj on starali o úpratovanie, o, o uh -huh. alebo uh -huh. o, o, na golfe, alebo alebo, alebo No záhradník, to, to bolo, ja som sa s nimi spriatelil a tešil som sa, že keď sa s nimi môžem rozprávať, oni vedia takou hlámanú angličtinou uh -huh. ale oni sú spokojní, oni uh -huh. sú šťastní, že žijú, že z mála e, dokážu vyžiť. Ale to vnútorné šťastie, čo oni majú, ja neviem, ak, ak sa to teda dá naučiť. Uh, nejaký recept od nich ste nezískali, že ako na to, na to, aby recept sme sa ne, mali ne, lepšie? to je v nás, lebo to, to, nájdeme ešte to dobro v nás, ktoré ja toto je v sále, verím, že, že. lebo nie sme jednoznační ľudia. Ja som neurotický, zlý a bol agresívny niekedy, a, ne, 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 ale to dobro je dôležité nájsť ešte v sebe. To, ja to verím tým ľuďom, že to každý ešte stále má. Len ho treba z neho vytiahnuť. Mm -hmm. Keď ste pred pár dňami oslavili 60. aj tak bilancujete inak možno, že ako v predchádzajúcich rokoch? Nič. <laughs> ja normálne, že idem ďalej. Teraz som bol na kostýmovej skúške. Idem točiť film dočiek s Bogdanom Slámom, kde bude hrať Zuzka Maurery za Slovensko, lebo sme, je to koprodukcia Aha. so Slovákmi. A Zuzka konečná. A pankrobovala hlavnú rolu s takým malým chlapcom, ktorý ešte nie je vybratý. Čiže ja sa teším do práce, teším sa už do divadla, že stretnem kolegov, že... A si im donesli nejaké darčeky z dovolenky? Suveníry? som im suvenír v seba, môžu ma boskavať. Čiže nenosíva ti tak, akože nejaké také suveníry, magnetky, alebo čo ja viem, čo neviem. Radšej nie. Nie, to, to netreba. Aha, aha. Čiže suvenír som ja Áno. a môžem ma boskávať od mladších rečiek aj až po naše prastare. Uh -huh. uh, ja som čítala o vás, že vy veľmi rád pozorujete ľudí. Je to tak aj naďalej a prečo prípadne? No, tak to pozorovanie je moja vlastne profesia, aby sa ich potom mohol hrať oni. Tí ľudia sú rôznorodí a, a, a keď... Mám hrať rôzne charaktery, tak hľadám si v tom okolí, že kto by taký mohol byť. A vždy ho niekde nájdem. Uh -huh. Ale to iba pozrieme na to myslenie, že aké má myslenie. To myslenie je zaujímavé, uh -huh. že prečo je človek taký a prečo sa zmení. A prečo, je do, prečo sa správa vlastne v tých situáciách neadekvátne. Uh -huh. to, a to je na tom, to ma na tom strašne baví. Ono to je, je... taká nejaká psychológia, ako keby nie. No nie, každá samozrejme, herec to je psychológia. Uh -huh. je... Psychológii ste sa vyslovene nechceli niekedy venovať? Nie. nie. Ja som ne... <laughs> Len ja to prečo, že keď ľudí, pozorujete. Ale ja poču... Viete, že Ja som sa naučil počúvať, lebo ja viacej ináč hovor, teraz hovorím, ale ja viacej počúvam, keď som v spoločnosti. Ako ale to ke... je podľa mňa v dnešnej dobe aj umenie, počúvať ľudí, naozaj počúvať, lebo nie je to ma tá niekto... maminka, uh -huh. matko, že keď si chceš mať krásne ženy, tak musíš ich počúvať. No a tak som počúval, že som si po výberovom konaní našiel najlepšiu manželku. Ako to výberové konanie? <laughs> pred pár rokmi, pred x rokmi <laughs> vyzeralo. To už už nepamätáte. To Ale s vašou Jankou dobre je všetko. Áno, a... samozrejme, tak, lebo ona je chytrá a mudrá žena. A uh, ja som vedel, že tak táto žena je Lebo ja som si bral silné ženy, pretože ja som mal doma silnú mamu to ste hneď vedeli, že ona no, bude silná? No lebo to je ten vzor. Ja som si bral takú ženu, jak, ja som, viem, videl že... jak som videl tú mamu a som videl tú moju babku, to sú mantacké nemky uh, z Medzeva a uh, e, že aký riadia tú našu rodinu. Uh -huh. Tam boli pravidla? No tak to sme, tak otec bol bon viván, ale otec bol riadiaci pracovník, ale on, on neriadil doma nič. <laughs> Nechal to vždy na tú moju mamu a on, že... Toto je fantastické. Lebo otec nosí peniaze, robí do atmosféru, varí, uh -huh. ide nakupovať. On však, toto budem robiť aj ja, lebo idem hľadať takú manželku silnú. No až som ju našiel. Čiže aj vy doma nerobíte nič, hej? Nie. ja robím atmosféru, uh -huh. to je veľmi dôležité, a nakupujem, starám sa o dom, vy nakupujete potraviny? Potraviny, hej. Čiže Pot... vy máte prehľad, kde je vlastnejším Ja mlieko? Ja, ja potraviny a ja uh -huh. vlastne ráno raňajky robím ja, ale keď je sobota, nedela, jak napríklad teraz, uh -huh. tak tie veľké ráňajky sa robia niečo vajíčko, lebo máme domáce uh -huh. od Natalky, v zlozorna, uh -huh. mám vajíčka, čiže také niečo vždy je niečo také fajnové, pripravím. Áno, ah, že aj do postela, že taká aj romantika je, ja alebo... Tak... Radšej vstaneme, aby tie vajíčka neboli na posteli. <s> A na obed v nedeľu, čo tak najčastejšie? Ano, tak ne, buď prídu deti, sa tešíme Aha. vždy, že na, varí tie veľké veci a ja robím, ja grilujem. Ja robím, grillujem a robím atmosféru. Toto viem, lebo máme vedľa výborné aj mesiarstvo, ale aj rybárstvo, takže máme tam všetko čerstvé. A toto dokážem ja. Mm -hmm. Mne sa tak páči, keď človek povie, že ja robím atmosféru. No to potom vyznieva, že všetka tá robota je na polovičke a vy si zliznete tú smotanu. Vaša pani manželka nehovorí to takto, že niekedy to takto dopadne, že, že ona sa no, narobí. Ale, pre, ale predstavte si, že máte dobrú atmosféru doma. To je najzákladnejšie. Ja, Ináč mne, keď klesá cukor, ja viem byť veľmi zlý. Čiže ja potrebujem jesť. Uh -huh. Takže pravidelne nejem veľa, ale pravidelne uh -huh. jem. Uh -huh. No a od, ja som jej povedal, že to, mám takú, toto je vlastne moja jediná zlá vlastnosť. Mm -hmm. <laughs> Prišla aj na nejaké iné, ale nie sú také podstatné. <laughs> Nebudeme Takže ich rozoberať. Takže keď mi dá jesť, ja budem veľmi, veľmi mm -hmm. spokojný. Ale ona veľmi dobre varí. Tiež sa to naučila, tiež to nevedela. A vy ste aj pred pár rokmi zmenili životosprávu kvôli zdravotným problémom. Mm -hmm. uh, bola to taká mm, veľmi rázna zmena? alebo to zmena v myslení. Uh -huh. Viac menej, lebo... Hrával som ťažké role, ktoré mi ubližovali a celé som to prežíval veľmi a proste furt som to nosil domov a no až som Milan Kolasica mi hovoril, ty čo to prežívaš, prosím ťa, však to majú prežívať diváci. Ty si videl nejakého herca, čo plače na scéne, že aj ty si plakal. <laughs> Hovorím. Tak ale musel som sa naučiť, musel som dospieť, aby, mm -hmm. aby som vlastne mojou prácou si neubližoval. Mm -hmm. Lebo to telo nechcelo byť každý večer niekto iný. Tak mi dala také signály, že už prestaň, zaujď sa hrať tak, aby, aby ti to neubližovalo. A už to viete naozaj Nej, povedať, je. že... Naozaj, že len to zmena myslenia aj, je potrebná. Ale to sa musíte naučiť. Veď práve... Musíte že to... 40 rokov hrať. aby ste sa... <laughs> potom naučili. príde nejaký problém a až potom sa nast ale, ale musíte nastaví. Musíte veľa hrať, aby ste na to prišli. Uh -huh. A naozaj teraz už viete sa nejakým spôsobom že odrezať, že OK, toto je práca, toto je rodina, viem to, hej. No jasné, jasné. A to diváci nevedia, že oni aj tak, aj tak, aj tak plačú, ale musíte to vedieť zahrať tak, aby ste neplakali vy, ale uh -huh. Krásne Ktorá... role, to boli v letmom snehu, ale to bolo presne, to je, situácie sú nádherné. Uh -huh. alebo... uh -huh. Ktorá postava bola najčastejšie u vás doma, ktorú ste si priniesli? No tak to, keď som bol mladý, som si ich nosil všetky. Moja žena sa pred, pred uh, premiérou vždy s deťmi odsťahovala k mame <laughs> a potom po týždni potom prišla, už bolo uh -huh. po premiéru, už zase prišiel normálne ady domov, ale pre tým bar, to tam chodilo. Všelijaké postavy. <laughs> ale po tak mne. klobúk dole, že to takto pekne zvládala, lebo to nie je jednoduché. Áno, no tak, lebo ona robila kedysi produkčnú v televízii a videla, že, uh -huh. že ak to niekým, niekým zamáva a potom to za to rieši nejakým alkoholom alebo liekmi, ale zrazu to, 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 razu to ne, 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 netrebalo to tým riešiť. Treba uh -huh. to riešiť len... Menom myslenia. Je to ťažké, ale dá sa to. Mm -hmm. Vašou vášňou je nielen vlastne herectvo, ale rovnako aj golf, ak sa nemýlim. E, koľko času mu venujete z toho vášho voľného času, ktorý, ktorého nemáte až tak asi hey, veľa? No tak teraz cez prázdniny, áno, s kamarátmi chodievam, už nechodím na takéto charitatívne, mm -hmm. áno, ale vám mm -hmm. už na také veľké turnaje, športové, už len s kamarátmi hráme o o polievku, alebo o pivo, alebo niečo. Ale je to to, že Janko Kroner v Lozorne, keď som dorobil dom, je volal, že ukamžite príde do Lozorna, tu je golfové hrysko, také dedinské, že keď nepríde, že nebudeme kamaráti. on ma vydieral. Uh -huh. Ale to je dobre, že to urobil, pretože som prišiel. Ja som nie som veľmi zdatný športovec, ani nikdy som nebol. A zrazu to je... Je tam strašne veľa energia, vášenie tam v tom uh -huh. golfe, to si neviete predstaviť. Ja som to tiež odsudzoval, ten golf, s tým, že, že to je snobarina, že to hrá, ale zrazu, keď som videl, že koľko na svete to hrá ľudí a bežných, a v tom lozorne úplne tam uh -huh. fakt nejde o snobaru, tam ide o to, aby sme si zahrali, hlavne sa porozprávali. Uh -huh. Ale že si vy vlastne oddychnete to myslenie, je to, keď sa niekto... Keď niekomu pomáha modl modlitba, tak sa pomodli, keď niekomu pomôže, že sa prejde na golfe a vlastne to ego, ktoré máte, vy musíte úplne uh, stratiť, aby ste dobre hrali golf. Mm -hmm. vlastne, musíte byť niek nikto, aby ste dobre hrali. Mm -hmm. Koho všetkého z rodiny ste stiahli na tú vašu vášeň? samozrejme stiahol deti a potom manželka, pretože je mudrá, za začala hrať so mnou a dnes. Kto je lepší? tak ona, ona musí Koľko veľa ja pracovať. Áno, to. To ona musí veľa pracovať, tak <lávajú> ja to hrám častejšie, samozrejme. Ale aj to bolo také, že sme, ešte to bolo týždeň pred smrťou, jak odišiel Milan Lasica, sme boli aj s Magdou, aj s ním, aj s mojou ženou, a sme si dali, že dáme si ešte odvetu a že budeme spolu hrávať no zase, lebo no ja som s Milanom hrával, ale už to neprišlo, no. Tak už dúfam, že hrá niekde s kamarátmi hore golf. No tak mh, teším sa. Viete, že ja som, ja som vyrastal s takýmito ľudia, ako je Milan, Julo Satinsky, že som vyrastal s Palkom Emil Horvát, Vajdička, že Dančiak, Labuda, že sme, ja som vyrastal vlastne s takými ľuďmi, ktorí bol normálne, že takýchto ľudí mám okolo mm -hmm. seba. A keď mm -hmm. ich nemám, Viem, že to nebolo normálne, ale že to bol taký zázrak. Uh -huh. Oni ma, ma vychovávali a ak ma zita fúrková zobra, zobrala do, do divadla, že to považujem za taký zázrak, že sme ich mali vedľa seba, že som presne s tými bardami hral, že som hral s filčikom, s, uh -huh. s, s chudíkom a, a s, s dibarborom a s machatom. A Huba ma režirovala a Huba som hoci, že... Považujem to za taký zázrak, som šťastný, že som ich zažil a keď náhodou pre niekoho mladého som nejaký vzor, tak nech sa páči, môžem byť. Akurát som sa chcela presne opýtať aj vlastne povedať, že vy to viete pekne posúvať ďalej a, a vlastne aj mladším hereckým kolegom. Uh, ak by ste to mohlo, že mohli zhodnotiť z vášho pohľadu, uh, tá úroveň je aká aktuálne? Lebo predsa len možno, že niektorí herci tak, sú lebo už poznačení seriálmi, diete, je to iné. Ako dneska je úplne iná doba, vy si môžete vybrať, čiže vtedy nič nebolo, len jedna televízia a jedno rádio. No tak vy ste nemali inú možnosť, len pozerať jednu televíziu a jedno rádio. Dnes ich máte, dneska dnes máte 100 programov mm -hmm. a samozrejme, že tých 100 programov je veľa odpadu, ale nájdú sa aj veci, ktoré, ktoré sa podaria. A ja som šťastný, že slovenský film Slovenský film sa dostal na medzinárodné podujatia, vyhráva tam súťaže. Videl som na posledný služku veľmi dobre, veľmi dobre urobená téma. slovenská a neslovensky spracovaná. Mm -hmm. Víte, že videl som veľa filmov, ktoré oceňujú v zahraničí, u nás veľmi, akože, niektoré nezabodovali, ale teším sa z tých mladých ľudí, ktorí to nakrúcajú a ktorí nás vlastne prezentujú. Uhum. A my by sme vám možno, že v rámci uh, našej nedele a v rámci uh, toho, že hráme u nás cez víkend Československé hity vášho života, chceli čiastočne vám, ale aj našim poslucháčom odprezentovať to, čo vy máte radi a aký možno štýl hudby vám robí radosť. Našla by sa v tom mm -hmm. vašom repertoári nejaká pieseň, o ktorej by ste mohli možno aj povedať, že tak toto je hey, hit môjho života Československy. Nevedel som to, kým je to také, vlastne je to smutná a zároveň krásna pieseň. Ja som si uvedomil až, keď môj kamarát si vzal život, volal sa výťah A spieva to môj kamarát Jano Kuric. Tak to, keby ste, keby som si spomenul na toho môjho kamaráta, ktorý si vzal život, a, a Janko on podľa mňa o tom vedel, keď to spieval. Ale ja som, si to, ja som vlastne na to prišla až vtedy, keď ten môj kamarát odišiel. A aby sme dali troška takú peknú bodku Aha. k dnešnému obedu, tak čo na obed máte najradšej? A čo bude dnes na obed možno? Ja, keď je zima, teraz Aha. je teplo, ale ja mám rád také ľahké veci, ryby, mám rád ryby, mám rád, ale ja milujem slepačú polev. Mm -hmm. A hovec A každú a nedeluje špík. u vás? A toto, keď je také, keď je zima a potrebujem, uh, potrebujem, sa zohriať, tak z domácej slépky záhorácké a z tých vajec. <laughs> Nejaká, kurom, máte aj doma také, že... Ja nemám slépky. <laughs> ale sused, sused, má slépky, aj vajca fajnové. Má. Inak vy máte dobrých susedov od, jedného vajíčka, Áno, od to, my, sme, my si vymieňame tovary. Ja im dávam víno <laughs> orechovicu. a orechovicu a oni mi dávajú <laughs> zeleninu, ovocie, krumpole, Aha. na Fajnové. <laughs> no výborne, tak pozdravujeme teda tých vašich Jasne, susedov. Ja pozdravujem všetkých susedov, nech Fajnovo pestlo, lebo <laughs> aj ja pestujem. Najväčšia radosť je, keď výjdem von, otrhnem si tú paradajku alebo mm -hmm. papriku a sa pozriem na motýle, jak máme taký krík, neviem, jak sa volá, a zrazu na tie, moty... na tie motýle máme také, oni sadajú na ten krík, na tie krásne modré kvetiny. Takže Vrátime sa k takému obyčajnému životu, lebo ten je najkrajší. Nech tých motýľov vidíte veľa okolo seba. Krásnu nedeľu aj naďalej želám a ďakujem za to, že ste si na nás našli Vy... čas a prišli Z k nám. Stal som, zobudil som sa. <laughs> <laughs> zobudil som jednu bunku a išiel som do rádia. <laughs> Dobré ráno. Ďakujeme.